povedali ste nám, že ste bezdomovkyňa. Čo vám chýba, alebo čo by ste chceli zmeniť, alebo ako napravíte svoj osud? Napraviť to nemôžem. Ako to napravím? Ako to môžem napraviť? Na to nemám peniaze. A myslíte, že peniaze sú rozhodujúci faktor na to, aby ste to napravili? Som si niečo kúpila, nejaký byt, alebo ja neviem, nejakú chatreč, alebo ja neviem. A keby vám mesto poskytlo nejaké ubytovanie, To mi v živote neposkytne. a keby vám dalo prácu, tak by ste boli ochotná aj pracovať a... Čo by som nešla? Išla by som robiť. Takže ste ochotná, keď vám mesto poskytne prácu a nejaký prístačok, že by ste zmenili svoj stav. Keď sa nestane. A prečo? Ste malo rozhodná, alebo chýba vám niečo viacej, alebo chýba vám tá empatia, alebo zmeniť ten tvoj stav, alebo vám to takto vyhovuje? Nevyhovuje mi to. Prečo mi to vyhovuje? Mne to nevyhovuje taký život. Ale ste mi neodpovedali na otázku, že keby vám mesto poskytlo a dalo príležitosť, by ste ju využili. Áno, prečo by som ju nevyžila? No, rozhodne by som to využila. Ale Harman to v živote nespraví. Tak ďakujem vám za rozhovor. Nech sa páči.